Vážení diváci, dovolte mi privítať vás na našom tohtoročnom poslednom podujatí v rámci programu ECO, ktorý sa musel presťahovať do virtuálneho priestoru, ale v rámci improvizácie sa nám podarilo nájsť toto optimálne riešenie, v ktorom vám seminár alebo prednášku na tému verejného umenia alebo umenia vo verejnom priestore priblíži odborný asistent Inštitútu estetiky a umeleckej kultúry Filozofickej fakulty Prešovskej univerzity, pán doktor Tomáš Týmko. Tomáš, zdravím ťa. Ahoj Adam, ďakujem. Dobre, tak toľko odo mňa na úvod. Odovzdávam Tomášovi slovo. Nech sa páči a prajem teda príjemný zážitok. Ďakujem veľmi pekne. Je vidieť moju prezentáciu? Je Áno, to áno, vidieť? vidíme sa. Super, super. Uh, takže ja som sa venoval témam umenia vo verejnom priestore. Viac, keď som vlastne písal svoju dizertačnú prácu a všimol som si taký fenomén, že umenie vo verejnom priestore bolo počas tej histórie umenia relatívne často odstraňované z verejného priestoru a dostal som takto tiež v tomto predvianočnom čase, myslím, že roku 2020-2021, nápad to nejak skategorizovať a napísať o tom takú krátku štúdiu, takže sa veľmi teším, že mám túto možnosť vám ju odprezentovať takouto formou. Nebudem na úvod hovoriť veľa, snad len vysvetlím tú metodológiu. Ešte raz opakujem, všimol som si, ten fenomén odstraňovalo a doteraz sa odstraňuje nejaké umenie z verejného priestoru a mňa zaujímalo, aké sú tie hlavné dôvody a tie som spísal, zosumarizoval. Mám krátky tiež metodologický úvod ku verejnému priestoru ako takému, alebo respektíve ku umeniu vo verejnom priestore. A najväčší rozdiel zrejme oproti inštitúciám je práve tá šírka publika. Okrem iných samozrejme rozdielov, tých rozdielov je veľa, ale ten, ktorý ja vnímam alebo považujem za najzásadnejší je práve to publikum, jeho šírka a to, že sa jedná o heterogénnu skupinu, ktorej tí recipienti často majú veľmi málo spoločného a už vôbec nie je vlastne nejaké estetické a kultúrne preferencie. A tým pádom tá šanca na neprijatie umeleckej produkcie vo verejnom priestore je relatívne vysoká, pretože tým, že vlastne každý iný a každý má iné nároky na to umenie, tak ja si myslím, že minimálne tie diskusie sú obsiahle a potom aj ten samotný extrémny krok odstranenia verejného umenia hrozí neustále vo verejnom priestore. Ja nevidím na aplikáciu. Na predchádzajúcom slajde som chcel hovoriť o tom, že ako umenie vo verejnom priestore obohacuje spoločnosť alebo kultúru ako takú, ale vyjadrím to skôr vlastne nejakým praktickým projektom, ktorý prebieha a to je projekt Rok verejného umenia v Kanade, v meste Toronto, ktorý sa začal organizovať v jeseni v roku 2021. A v pláne je 10 ročníkov tohto projektu a s každoročným rozpočtom zhruba 4,5 milióna dolárov, takže na jedno mesto by som povedal, že ten rozpočet je celkom zaujímavý a plus sa vlastne predpokladá, že sa bude navyšovať. A v meste Toronto medzi rokmi 1967 až 2015 pribudlo viac ako 700 inštalácií vo verejnom priestore. To je veľmi zaujímavé. To znamená, môžeme vidieť, že Toronto naozaj vytvára dôstojný verejný priestor a zároveň podmienky pre domácich aj povedzme, nazvime to cezpolných kreatívcov. Takže sú mesta a myslím si, že môžeme hovoriť o Toronte ako jedno z tých najrozvinutejších miest sveta, ktoré si to uvedomujú a ten potenciál verejného umenia podporujú. Problém estetickej skúsenosti vo verejnom priestore oproti inštitúcii je, alebo ja som na základe Vlastimila Zusku identifikoval také dva hlavné problémy. A to je ten, že prvý sa týka hlavne súčasného umenia,
recipient, bežný človek vo verejnom priestore občas má problém vôbec identifikovať, či sa jedná o umenie alebo nie. To je paradoxná situácia, to je veľmi paradoxná situácia. V rámci nejakého historického umenia, keď sa bavíme o sochách, reliefoch a tak ďalej, tak tá situácia je o mnoho jednoduchšia, ale ak prehodnocujeme súčasné vizuálne umenie, tak nie každý recipient vôbec vie o tom, že konkrétna inštalácia je umeleckou inštaláciou. A tým pádom vlastne ani jej nevenuje pozornosť a nemá šancu dôjsť k nejakej estetickej recepcii. A druhým problémom je ten, že aj keby k nej vlastne už mohlo dôjsť, povedzme, že ten recipient, bežný človek identifikoval dielo, avšak má toľko povinností v tom verejnom priestore, má málo času na to, aby ho recipoval na takej úrovni, aby bola završená estetická skúsenosť. A oba tieto problémy podľa mňa rieši vlastne len edukácia publika a taký v odzovkách poučený divák, ktorý aj vie rozoznať to dielo, aj vie, čo má obetovať recepcii, koľko času má obetovať recepcii, respektíve, že vôbec ten čas má obetovať, aby mal nejaký estetický zážitok a potom vlastne si môže aj samozrejme o mnoho viac vážiť to súčasné umenie. Takže toľko nejaký stručný, veľmi stručný úvod, nejaká veľmi, veľmi základná metodológia a prejdeme rovno k tej kategorizácii, ktorú ja stále hovorím ako o možnej kategorizácii, pretože to je len taký môj návrh, ktorý ja som odpozoroval. A budem to prezentovať tak, že sa budeme baviť o konkrétnych umeleckých dielach a v závere každého diela predstavím kategóriu, ktorú navrhujem. Prvým dielom je už, by som povedal, notoricky známy prípad z Ameriky, z USA, dielo Tilted Arc od Richarda Serru, ktoré, alebo teda po slovensky naklonený oblúk, ktoré bolo nainštalované medzi rokmi 1981 až 89 na Manhattane v New Yorku. A na fotke môžeme vidieť Richarda Serru pri samotnom diele a na fotke vpravo vidíme, no? Tomáš, preučím ťa, lebo v rámci prezentácie vidíme stále len ten prvý slajd. Či by si nám ju vedel ukázať ten konkrétny objekt, lebo zatiaľ sme stále na prvom. Aha, no to vôbec neviem, čo sa deje, lebo ja to vlastne prepínam, mne to tu prepína. Uh-huh. Tak ja a teraz Teraz, vidíš niečo? Sa no niečo zmenilo? teraz si hýbeš myškou. Aha. Dobre, pardon, ja to skúsim inak. Mne to tu prepínalo, takže ja som myslel, že to vidíte, ja to skúsim ešte inak. Teraz? Niečo sa No zmenilo? teraz, áno, sme u Seru, dobre, môžeme. Dobre. Good. Dobre, to znamená, že teraz vidíš, ako sa to prepína, áno? Uh-huh. Dobre, pardon. Mne to tu prepínalo, myslel som si, že je všetko v poriadku, takže pardon. Nič, pohode. Ale vlastne hovoril som len tie veci v úvode výborne, takže ešte sme oveľa neprišli. Takže Tilted Arc, naozaj by som povedal, že v rámci umenia o verejnom priestore legendárny, notoricky známy prípad Richard Serra svoje dielo umiestnil do rušného námestia, do stredu rušného námestia, čo môžeme vidieť na fotke vpravo. A účastníci toho verejného priestoru, najmä ľudia, ktorí sa pohybovali cez námestie, ktorí chodili cez to námestie do práce a tak ďalej, tak spísavali petície a naozaj bojovali proti tomu dielu veľmi intenzívne a Seru sa to natoľko dotklo, že viedol súdny proces proti mestu, už keď sa mesto New York rozhodlo, že to dielo bude odstraňovať, tak viedol súdny proces proti jeho odstraneniu, ktorý prehral. Bolo to také trošku zrejme jeho sklamanie z toho, že nebolo dielo prijaté. No a tým pádom v roku 89 bol naklonený oblúk odstranený a
Preto ja som identifikoval tú prvú kategóriu ako nepraktickosť. Verejný priestor, akokoľvek sa na ňo pozeráme, musí byť v prvom rade praktický a ak povedzme to umenie bráni je trvalé, je permanentné a bráni v trebárs pohybe, tak môžeme očakávať vlastne veľmi negatívne reakcie, ako vidíme v tomto prípade aj odstranenie a myslím si, že to je precedens. Odkazujú sa na toto dielo mnohí teoretici a právnici a tak ďalej, takže je to obrovský precedens a tá praktickosť zrejme musí byť zachovaná. Ďalším dielom, o ktorom chcem hovoriť, je Dream Space 5 od Maurisa Agisa, už nebohého a anglického umelca. A toto dielo bolo prvýkrát nainštalované v roku 96, avšak prípad, o ktorom sa budeme hovoriť, sa udial v roku 2006 vo Veľkej Británii, v Liverpoole. Na pravej fotke vidíme, ako dielo vyzeralo. Tvorili ho bloky, nafúkovacie povedzme, stany, nafúkovacie bloky. Na ľavej fotke za Agisom vidíme, ako to vo vnútri vyzeralo, takže naozaj vytvoril akýsi snový priestor, po ktorom sa voľne mohli recipienti pohybovať a bohužiaľ v tom 2006 roku zrejme chybou inštalácie sa dielo zdvihlo do vzduchu takmer celé a zrejme bolo zle prichytené. A to aj ľudia prišli o život. Niekoľko ďalších bolo vážne zranených, to znamená, určite tou druhou kategóriou je bezpečnosť. Kategóriou, ktorá musí byť dodržaná v opačnom prípade. Ak ohrozuje dielo vo verejnom priestore recipientu, tak to samozrejme musí byť odstranené. Vidíme vzadu v pozadí, vidíme, ako sa ten Dream Space celý zdvihol a bol plný ľudí v tom čase. Takže v podstate, ja keď to poviem trošku, tak možno zvláštne je náhoda, že len dvaja ľudia zomreli, keďže vidíme, že naozaj to vyletelo do vzduchu a potom to celé vlastne spadlo. Ďalším dielom, o ktorým chcem hovoriť, je Entropa Davida Černého. Tiež by som povedal, že v našom prostredí možno notoricky známe dielo, ale vzhľadom k tomu, že už uplynul nejaký ten rok od jeho inštalácie, tak ja ho opäť spomínam. Prvýkrát bolo nainštalované v 2009 roku v Bruseli a bolo nainštalované v sídle Rady Európskej únie pri príležitosti, kedy jej predsedala Česká republika a to sídlo Rady Európskej únie sa nemusí javiť ako verejný priestor, ale z môjho pohľadu to je verejný priestor, ktorý vlastne, alebo fyzicky je to poloverejný priestor, do ktorého sa nedostane každý. Avšak v tom teoretickom alebo filozofickom význame je to verejný priestor, ktorý patrí každej jednej krajine Európskej únie a do tohto verejného priestoru David Černý vstúpil veľmi odvážnou inštaláciou, ktorá zvýrazňuje stereotypy jednotlivých krajín Európskej únie a trebárs Slovensko je tam uvedené, je tam zabalené v papieri, obviazané nitkou, ktorá má farby maďarskej vlajky a tak ďalej. A David Černý podľa jeho vlastných slov nechcel znemožniť jednotlivé štáty, chcel poukázať na to, že Európa má aj zmysel pre humor a že aj napriek rozdielnostiam a napriek všetkým problémom sme jednotní, ale tento zámer sa mu nepodarilo presadiť alebo nepodarilo sa mu ho vysvetliť natoľko politikom, aby dielo stalo nainštalované v sídle Rady Európy, takže bolo odstránené. Bolo síce nainštalované ešte neskôr v galériách a podobne, ale zo sídla Rady Európskej únie muselo byť odstranené. A preto je tou ďalšou kategóriou z môjho pohľadu politická korektnosť, ktorá tiež samozrejme jej narušenie môže ohroziť umiestnenie diela vo verejnom priestore. V pozadí vidíme Bulharsko, ktoré bolo vyobrazené ako turecký záchod a práve Bulhári boli najiniciatívnejší v lobovaní za odstranenie entropy zo sídla Rady Európskej únie. Budem hovoriť o diele staršom momentálne, respektíve z konca 20. storočia. How You Like Me Now. Je to dielo Davida Hammonda, ktoré bolo nainštalované vo Washingtone. A nielen, že bolo
nainštalované vo verejnom priestore, ale aj bolo financované verejným fondom na podporu umenia. Takže v Amerike v tom období bolo niekoľko kauz ohľadom diel, ohľadom verejného umenia a otvárali sa otázky nielen toho, že prečo sa diela nachádzajú vo verejnom priestore, ale aj toho, že prečo sú financované z verejných peňazí, keď sú problematické. A toto dielo k tým patrí. Je to obraz reverenda Jacksona, ktorý bol v tej dobe veľmi takou ikonickou postavou afroamerickej komunity, reverend Jesse Jackson, ktorý je aj na fotke vľavo s dielom. Nie je to David Hammonds, ale je to reverend Jesse Jackson. A môžeme vidieť, že má tmavé vlasy, má tmavé fúzy, ale Hammonds ho vyobrazil s blondiavými vlasmi, modrými očami a blondiavými fúzmi, pričom nápis How you like me now odkazuje na hip-hopový text. Priznám sa, že autora som zabudol, autora tej skladby, ale Hammonds tvrdil, že chcel poukázať na to, ako tá černošská kultúra, ako už ju vlastne poňal svet populárnej kultúry, populárnej hudby, a že vlastne už to nie je niečo sepáré, čo bolo mimo, ale že je to súčasťou vlastne tej všeobecnej populárnej kultúry. A že aj popularita reverenda Jacksona vlastne jeho popularita siaha aj za hranice tej afroamerickej kultúry, lenže nepochopili to recipienti vo verejnom priestore takto, pochopili to ako vyjadrenie rasizmu a dielo ešte počas inštalácie alebo tesne po inštalácii doslova zničili. Na tej fotke, ktorú momentálne ukazujem, tak je ešte vidieť nejaké rany od, neviem, nejakého nástroja, neviem, čo to presne bolo, ale dielo tým pádom rýchlo bolo demontované a momentálne sa dá vidieť len v galériách. Rasizmus by sa samozrejme mohol javiť ako čosi, čo je súčasťou tej politiky, o ktorej som hovoril pred chvíľou, ale vzhľadom k tomu, že je to aktuálna téma a bohužiaľ zrejme vždy bude, tak ja som ho tak vypichol ako samostatnú kategóriu a o jeho aktuálnosti svedčia aj udalosti v roku 2020. Pamätáme si, myslím si, že na hnutie Black Lives Matter a v roku 2020 alebo aj po roku 2020 sa masívne odstraňovali kontroverzné diela vo verejnom priestore. Tu je fotka z Bristolu z Anglicka, kedy Dow odstranil sochu Edwarda Colstona, otrokára. Takže, a tu sa môžeme baviť, že ide o vandalizmus, ale aj legálnym spôsobom, legálnou cestou boli takéto kontroverzné diela odstraňované. Takže rasizmus bohužiaľ je vlastne stále aktuálnou témou, ktorá to vyrovnávanie sa s históriou stále prebieha a preto som to vypichol ako tiež kategóriu špeciálnu, aktuálnu. Ďalším dielom, o ktorom budem hovoriť, toto dielo nie je odstranené, nebolo odstranené z verejného priestoru, ja som ho však aj tak umiestnil do tejto prezentácie, aj tak ho spomínam. Je to dielo La Spigolatrice od Emanuela Stefana. Nachádza sa v Taliansku, v Sapri, bolo odhalené v roku 2021 a momentálne prebieha stále nejaký boj o jeho odstranenie. A práve pre odhalené ženské telo alebo sporo odeté ženské telo Stefano vytvoril to dielo na základe bajky La Spigolatrice de Sapri, di Sapri, pardon, ja neovládam taliančinu, ale ide o to, že bola to poviedka, ktorá hovorí o zberačke, ktorá sa pripojila ku odboju, ku bojovníkom za slobodu mesta Sapri. A podľa mnohých žien, podľa mnohých političiek, ženám vo všeobecnosti vadí sporo odeté ženské telo, ale mnohým političkám vadí to, že ak to bola vlastne revolucionárka, zberačka, revolucionárka osvietená, tak by nemala byť zobrazená vyzývavo, mala
by mať svoju dôstojnosť nejakú politickú a tým pádom prebieha v súčasnosti boj a túto kategóriu som označil ako sexizmus a môžeme sledovať ďalej, ako to dopadne. Na fotke vidíme odhalenie a ja som tú fotku na schvál vypichol, lebo tú mužskú skvadru, ktorá odhaľuje sochu a ktorá vlastne tú sochu doteraz obhajuje a je to na čele s primátorom mesta Sapri a obhajuje tú sochu, že je krásna, že ju neodstrania, ale vieme, že politická situácia, politická klíma sa neustále mení. Takže toto som tu skôr tak dal ako vizionársky, že je možné, že do niekoľkých rokov bude dielo odstranené z verejného priestoru. Budem teraz hovoriť o veľmi kontroverznom diele 3 amerického sochára Paula McCarthyho, ktoré bolo nainštalované od oktobra 2014, myslím, že do novembra, nebolo to dlhé obdobie, v Paríži vo Francúzsku. A aj napriek farbe, aj napriek názvu, ktorý jasne odkazuje na strom a predvianočné obdobie, tak dielo zobrazuje sexuálnu pomôcku análny kolik. A Paul McCarthy to samozrejme to priznal, povedal, že ide o vtip z jeho strany a že je nerad, že sa niekto uráža alebo že sú negatívne ohlasy na to dielo, ale tie negatívne ohlasy boli natoľko silné a emočne podfarbené, že dokonca bol Paul McCarthy napadnutý v Paríži pri neviem konkrétne pri akej príležitosti, ale bol napadnutý a dostal niekoľko úderov do tváre od okoloidúceho človeka. A preto muselo byť dielo odstránené. Bolo niekoľko petícií, niekoľko poškodení, bolo viackrát sfúknuté za tú krátku dobu, za myslím mesiac, čo bolo vystavené. A muselo byť potom trvale odstranené. A ja som túto kategóriu označil ako vulgárnosť, alebo diela, ktoré sú vulgárne. Myslím si, že medzi tým sexizmom a vulgárnosťou je rozdiel, pretože sexizmus poukazuje na stereotypy, povedzme na rovinu, najmä čo sa týka vlastne ženského pohlavia a vulgárnosť môže zahŕňať sebe. Nemusí to byť len sexuálna vulgárnosť alebo sexuálne stereotypy, ale všeobecne vulgárnosť. Ja som vypichol toto dielo, pretože rezonovalo v médiách, ale vulgárnosť vieme môže tvoriť hocičo iné, čo nemá sexuálny potom treba. Takže preto som túto kategóriu vlastne takto vydelil. A dostávam sa k poslednej kategórii a to je, ja som to vybral, lebo je to nielen, že to vlastne sedí do tejto mojej koncepcie, ale zároveň je to veľmi úsmevná situácia, kedy slavný futbalista portugalský Cristiano Ronaldo bol v svojom rodnom meste, alebo teda na svojom ostrove Madeira. Úrady nechali vytvoriť sochu jeho bustu a prišlo im vlastne zaujímavé, že to urobí tiež sochár rodený na Madeire, Emanuel Santos. A však on nemal dostatok skúseností na takúto úlohu a podarilo sa mu tú tvár Cristiana Ronalda trošku zdeformovať. A celá táto aféra prebiehala v roku 2017 a bola prepieraná, povedal by som, v médiách po celom svete. Takže sa úrady v meste alebo na ostrove Madeira rozhodli, ešte som zabudol povedať, že bola na letisku umiestnená tá busta, takže naozaj ju v podstate každý, kto prichádzal alebo odchádzal na ostrov, takmer každý musel vidieť. A úrady sa myslím, že už po 16 mesiacoch od inštalácie busty rozhodli ju nahradiť inou a tentokrát už vlastne to zverili do rúk profesionálnemu sochárovi španielskému, zabudol som meno. Každopádne túto kategóriu ja som označil ako estetické dôvody, ktoré samozrejme tiež sú dôvodmi, relevantnými dôvodmi, že aj napriek všeobecnému, aj napriek neexistujúcemu nejakému všeobecnému vkusu a ten vkus je samozrejme subjektívny a individuálny, tak si myslím, že ako spoločnosť vieme rozlišiť prípady, ktoré naozaj
sú nevhodné z estetického dôvodu, nevydarené. A toto je jeden z nich vlastne. A do pozadia som vybral fotku, ako by vyzeral Cristiano Ronaldo v reálnom svete, ak by sa mal podobať na svoju sochu. Takže toto sú základné dôvody, ktoré ja som identifikoval a rozdelil by som ich do dvoch skupín vo všeobecnosti na pragmatické a na subjektívne. Tie pragmatické sú také, ktoré obmedzujú praktickosť vo vzťahu k pohybu a pobytu v verejnom priestore, kam patrí nepraktickosť a obava o bezpečnosť, tie prvé dva. A subjektívne dôvody vychádzajú buď z predchádzajúcich zlých skúseností recipienta, to znamená, tam by som zaradil politickú nekorektnosť, rasizmus, sexizmus, alebo sú to dôvody dané rôznou mierou senzitivity a vkusu a hodnotových nastavení. A tam určite podľa mňa patrí vulgárnosť a estetické dôvody, pretože myslím si, že aj v rámci tej vulgárnosti, čo sa týka inštalácie strom, o ktorých sme hovorili, tak myslím si, že mnoho ľudí by mohlo namietať, že v kontexte dnešnej doby zďaleka nie je vulgárna a tak ďalej podobne, ale um, je to, z môjho pohľadu je to subjektívne a je to naozaj o nastavení sensitivity v jednotlivých regiónoch. A, a preto vlastne to spomínam. Ja som napríklad neoperoval s kategóriou alebo s dôvodmi v kategórii nejakej drastickosti alebo brutality a tak ďalej, lebo um, keďže vlastne všetky diela, o ktorých som hovoril, boli úradmi schválené, myslím si, že takéto diela s brutálnou tematikou sa filtrujú už pri schvaľovaní, keď do toho verejného priestoru chcú vstúpiť, keď chcú, povedzme, získať povolenie. Takže preto treba zvažoval som kategóriu brutálnosti a takého pohoršenia verejného pohoršenia z dôvodov brutálnosti, ale ako hovorím, stretol som sa pri výskume s minimum takýchto diel, skoro vlastne so žiadnym, pretože sú filtrované už úplne v počiatku, kedy umelec chce s tým dielom vstúpiť do verejného priestoru. Um, zaujímavý moment ešte, o ktorom som chcel hovoriť v úvode, ale keď mám ešte chvíľku, tak ho spomeniem, je, že všetky tieto kauzy, trebárs, alebo všetky tieto situácie, ktoré nastávali, o ktorých som hovoril, otvárajú otázku, kto má právo sa vyjadrovať, alebo kto je relevantný. Či je to teoretik alebo politik, ktorý, povedzme, má na starosti ten konkrétny verejný priestor, ale reálne v ňom nemusí prebývať, existovať, fungovať, alebo či dostávajú ten mandát obyvateľia verejného priestoru, ktorí vlastne sú odkazaní na to, že v ňom každý deň, alebo takmer každý deň vlastne budú fungovať, existovať. A ja myslím, že teraz vlastne je to tak pol na pol, kedy stále, samozrejme stále právomoc rozhodovať o vytvorení alebo odstranení diela vo verejnom priestore majú úrady a snáď aj teoretici, ale vidíme, že aj verejnosť má už tú silu a ja si myslím, že to je spôsobené vlastne technológiami, že to je spôsobené sociálnymi sieťami, internetom a že ten hlas ľudí naozaj je natoľko silný, alebo to aj, ako sme videli v poslednom prípade toho Cristiana Ronalda, to zosmiešnenie zo strany ľudí je natoľko citlivá záležitosť pre úrady, že má moc ich ovplyvniť v konaní, v rozhodovaní. Čož keďže sa ešte len v tejto dobe odstraňujú historické sochy, ktoré sú politicky nekorektné alebo rasistické, tak vidíme, že v minulosti verejnosť túto moc nemala. Čo sa týka toho rasizmu, tak tam by sa dalo hovoriť o množstve prípadov, že tam v tom roku 2020, kedy hnutie Black Lives Matter bolo najaktívnejšie, tak sa odstraňovali masívne sochy s rasistickým podtónom, dá sa povedať, že z celého sveta. A
Tie sochy tam často boli od 18. storočia trebárs. A neverím, že ľudí neuražali vtedy, v 19. 20. storočí. Ale verejnosť ten hlas nemala a do takej miery vlastne silný, ako má dnes. Ja som sa venoval čiste dielam vlastne zo svetového umenia, respektíve jednému českému dielu. A samozrejme by sa našlo množstvo prípadov aj na Slovensku, minimálne čo sa týka politického umenia, ktoré bolo odstraňované po roku 89, masívne odstraňované. Ale je paradox, že aj počas totality už by sme našli množstvo príkladov, že kedy sa nemenil režim, ale kedy sa menila len klíma v tom režime, že keď treba po smrti Stalina bola v Prahe odstranená jeho socha, po smrti Gottwalda boli odstraňované jeho sochy. Takže aj to je zaujímavé, že nemuselo dôjsť k zmene režimu, ale aj stačila zmena klímy. Čo sa týka súčasného umenia, myslím si, že najvypuklejší je prípad Tomáša Džadoňa a jeho diela Pamätník ľudovej architektúry, ktorý bol nainštalovaný v Košiciach. Teraz si nie som istý, ale myslím, že od roku 2013 do roku 2016, ale úplne istý si nie som. Ide o to, že to dielo, ja by som odstranenie tohto konkrétneho diela z verejného priestoru zaradil ku kategórii bezpečnosti, lebo ak dobre viem, tak hlavným dôvodom bolo to, že obyvatelia paneláku, na ktorom bola nainštalovaná pôvodná ľudová architektúra a ten panelák jej mal robiť podstavec, tak obyvatelia najvyššieho poschodia, ktorí to dielo mali vlastne na svojej streche, sa sťažovali na zvláštne zvuky a na pocit nepohody, na strach z toho, že by ich to dielo mohlo ohroziť. Takže myslím si, že z posledných rokov našli by sme zrejme viacej príkladov, ale tento bol taký najvypuklejší. Dielo Tomáš Žadoň sa usiloval o to, aby dielo bolo nainštalované permanentne na paneláku, ale z hľadiska bezpečnosti bolo odstranené. Takže tak, to je z mojej strany všetko. Ďakujem ešte raz za priestor, ďakujem za pozornosť. Prípadné otázky pokojne adresujte na môj e-mail. Vidíte ho teraz na slajde. Takže akékoľvek otázky. Tento text sa nachádza aj v zahraničnom časopise v anglickom jazyku, takže v prípade záujmu viem ho preposlať v plnom znení v anglickom jazyku. Ďakujem. Dobre, Tomáš, ja ti veľmi pekne ďakujem. Máme v podstate nejakých 5 minút do skončenia, takže sme to stihli úplne elegantne, krásne. Chcem sa ti veľmi pekne poďakovať, že si našiel čas teraz medzi sviatkami, keďže na poslednú chvíľu došlo k takýmto posunom a že sme sa mohli aspoň takto online stretnúť a sprostredkovať takú záverečnú bodku za našim celoročným programom, ktorý určitým spôsobom mal sa práve venovať tomu, ako vnímame po 30 rokoch náš verejný priestor, umenie v ňom a tým pádom táto tvoja prednáška, tento seminár to ani nemohol lepším spôsobom ukončiť, ako je tomu teraz. Takže ďakujem veľmi pekne tebe. Chcem sa veľmi pekne poďakovať Fondu na podporu umenia, keďže aj toto naše stretnutie bolo súčasťou dotácie, ktorou nás podporil. A na záver teda asi by som chcel poďakovať všetkým, ktorí si toto video kliknú, pozrú a budem veľmi rád, keď budeš mať príjemnú spätnú odozvu a ozvú sa ti ľudia, respektíve môžete nechať komenty na našich sociálnych sieťach. Veľmi radi budeme ich potom posúvať ďalej. Takže ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, Tomáš. Lúčime sa. Ahoj. Ahoj. Ďakujem, Adam, ešte raz za pozvanie, za priestor. Ahoj. Držím prsty, Galerii. Ďakujem. Ahoj. Majte sa.